Saša Gachulincová v našom štúdiu, vítaj ešte raz. Ďakujem krásne, vítam. No, dobre si došla? Veľmi dobre som došla, ešte bez zápchy. Jedna z malá hostiek, ktoré nemeškajú sem k nám do rádia, býva napriek tomu, že podľa mňa sme celkom dobre akože situovaní, aj lokácia je fajn. S tým parkovaním to je asi také náročnejšie, že? Podľa mňa v pohode, ale akože taký čas som asi prvýkrát v živote na čas. Niekde. Okrem cestovania s lietadlom. To sme veľmi poctení. Saša, ja som ťa nechtiac označil, tak som sa prekecol, že interpretka, tak to teda nie si top modelka, ale keby si mala byť nejaká hudobná interpretka, tak čo by to bolo? Aký žáner? Ja chcem byť interpretka. Veľmi, od malička. To je ešte nesplnený sen. Ale aký žáner? Ja by som tak hlasoval na nejaký rock, možno metal. Metal nie. To by bol taký soft rock, pop, rap. Také niečo asi. No. Okay, to si viem predstaviť, môžem skúsiť nejakú výzvu, ale poďme teda k tomu tvojmu modelingu a k tvojej osobe. Ja mám len také krátke bio, takže Bratislavčanka, to je dôležité. Áno, rodená Bratislavčanka. Sme tu teraz dvaja v štúdiu. Elitná top modelka z Elitu. Inak, aký je rozdiel medzi top modelkou a modelkou? Vieš, že neviem. Ale ty si top, čiže si to lepšie, tak? Tak neviem, tak kedysi som bola top, neviem, či to akože traduje sa až po teraz, ale akože tak je nás tu tak zopár na tom Československu. Tak ty, Miška Kocianová, vy ste teraz aj pod tým projektom Elite Model Look, aj o tom trošku neskôr. No a teda top znamená aj to, že si bola na runwayoch rôznych slávnych značiek, ktoré by sme tu nemali asi úplne menovať, ale tak je to také, že vymyslíte si nejakú, spomente si na nejakú a ty si tam bola, nie? Dá sa tak povedať? Asi hej, tak sa dá povedať, presne. No a všetko to začalo v roku 2005. Prečo spomíname takéto lebo praveké dávne časy? Aby všetci vedeli, že aj v tvojom veku, ktorý inak vôbec nie je vysoký, hej, tak stále môže byť dáma šarmantná, krásna a aj reprezentovať takto Slovensko svojím spôsobom. Ďakujem, odteraz mi vykáš, keď si mladší. Tak, ale zase nie je oveľa. No, ty si začala s modelingom ako 14-ročná, som sa dočítal. To všetko zatiaľ sedí, hej? Presne. Je niečo, čo by si chcela dodať? No nie, keď som mala 13 rokov, skoro 14, tak som šla vlastne na casting Schwarzkobeli Model Look a ma vybrali a potom som bolo semifinále, potom bolo finále a potom to celé začalo. Ty si to aj vyhrala vlastne. Ja som to aj vyhrala za Slovenskú republiku a potom sme išli akože na celosvetové finále, tam som skončila druhá a sa to vlastne rozbehlo. Aký to bol pocit pre 14-ročnú Alexandru, v ktorý si ešte, akože mala si už vtedy prezývku Saša? Áno, hej, tak mala. Pre 14-ročnú Sašu, že idem tam, skúsim to, postaviť sa na ten casting a uvidíme, ako to dopadne. Prežívala si to nejakým spôsobom? Vieš čo, bol to môj sen sa stať modelkou od malička. Mala som, že predavačka, učiteľka, herečka, spevačka, modelka. No, tak som začala tým modelingom zatiaľ a bol to môj akože sen, tým pádom, vieš, ja som sa nejako nebála a bolo to super pocit, ale nejako som to neprežívala. Išla som proste na casting a tam som vlastne šla ako prvá, lebo si ma tam všimli, takže som šla ako prvá, ešte vlastne casting nezačal, už som mala po castingu a to bolo celé. Wow. A ty si mohla mať normálne na výber, že buď si išla na casting modelku, alebo casting predavačku a vybral si modelku. Áno. Teraz som si vybrala predavačku pred rokom, pred tými 20 skoro modelku. Možno o rok bude učiteľka. No je to inak taký tvoj ďalší taký side hustle, nazvime to trošku, bočný, vedľajší, alebo už to je hlavný biznis. Povedz, ako to ty máš. Totiž, aby ste rozumeli, Saša je ponovom aj zmrzlinárka. Áno, ja som si s bratancom reprezentantom, ktorí včera teda vyfasovali Segentry, to nakoniec dopadlo s tým Nemeckom. Tak sme si otvorili zmrzku v centre Blavy. A Blavy, to je také dobré slovo. Normálne mi teraz výkričník, že toto Bratislavčania nehovorí. Ale ja som srdcom považanka. Ja som taká atypická Bratislavčanka, chvála Pánu Bohu, lebo mala som síce, akože krásne getstvo som mala, že aj na Gedine som mala to getstvo, že som mohla ísť o tej Povazkej a užiť si aj Gedinu. Takže si nie iba Ružinov a Petržalku. Takže si v Blave otvorila zmrzlináreň. Presne, v centre Bratislavy som sa zvolala zmrzlináreň s tým bratancom. No a tak momentálne začala sezóna, takže už je to taký, neviem, či side hustle alebo primárny hustle, ale tak makáme aj na tom. Tvoja obľúbená zmrzlina? Príchuť? My máme také špecifické príchute, že veterník, moravský marhulový, štedráč, pavlova torta a takéto topovečky. Takže ja som, že valašský frgál a moravský marhuľový koláč. A potom pistácia. Wow. Inak to som minule ochutnal prvýkrát v živote, tento valašský frgál a nevedel som teraz akože Česi, ak nás počúvate, nehnevajte sa, nevedel som pochopiť ten rozdiel medzi valašským frgálom a moravským koláčom.
No ináč, Valašský Fergal je taký moravský koláč. Aj ten moravský je moravský. A vieš, rozdiel je ten, že ten Valašský Fergal je taký väčší, ako pizza je veľký. Mm-hmm. A primárne to akože bolo, že hruška, slivka, ale máš tam akože rôzne aj iné príchute, že borúvka a neviem teda. My máme teda slivku a hrušku. Super. Takýto Valašský Fergal. Taká energia z teba ide, to je úplne úžasné. Takže Zmrzlinu sme prešli. Začiatky sme prešli. Čo sme ešte neprešli je, pretože pokiaľ náhodou ešte úplne, že celá široká verejnosť nevie, kto je Saša Gachulincová, aj keď by už mali vedieť, tak ešte tvoje tvár nepovedomé. To sme nepovedali. Tak teraz už vieš. Mám predaj. Tak čo tá tvoja tvár povedome? To ako tomu došlo, že si sa z modelingu dostala teraz do toho, že idem interpretovať, lebo však tam sa aj spieva. To bol ďalší splnený sen, akože, že speváčka, akože herečka, akože tanečnička. Tak som šla na casting, niečo som zaspievala. Ďalší casting. A zase mala príležitosť ísť do predavačky a išla si do tvoja tvár povedome. Tak, ale nezľahčujme tú pani predavačku, ani pani učiteľku, pretože to sú veľmi dôležité povolania. Súhlasím. Lebo by sme inak boli stratení. Ja napríklad v supermarkete som veľmi stratená pri tých self pokladniach. A oni vždy poradia. A oni vždy poradia, sú mega super. Vieš čo, išla som normálne na casting, zaspievala som a vybrali si ma. Takže, a bolo to super jazda. To je akože úplne teraz, že čo si ty povedala, tak to je jeden životný úspech. Máš v živote aj nejaký neúspech? Ježiš, jasné. Tak vieš, ako modeling a ako celkovo, že aj táto v umeleckej branži práca je tam, to je robota ako každá iná, čiže máš tam aj pády, aj vrcholy, dobre som to vysvetľovala. Takže je to proste... Na Bratislavčanku fajn. Veľmi dobre. Nehovorím ne. Ani ty? Dobre to je. Takže jasné, sú tam aj neúspechy, však ako aj ty máš svoje neúspechy a ja mám svoje neúspechy. No určite. Ja len, že či neotvoríme túto skrinku takto na ráno, vieš, že... Ešte nepamätám si. Mám za sebou Gimpel, skončenú vysokú školu, univerzitu, takže aj to je pre mňa veľký úspech a som veľmi akože pyšná na seba, že mám to za sebou, tiež predávno. A som happy, že stále pôsobím v tom modelingu a vďaka vlastne modelingu sa mi otvorili ďalšie dvere. Takže aj to je jedna z vecí, pre ktoré, keď chceš byť modelka, tak pod na casting, pretože, to si presne poviem. Pretože vlastne sa ti otvoria, ak aj ty chceš a veľmi chceš, tak sa ti otvoria proste aj ďalšie dvere. Ja už som aj u nás... Prepač. Na Instagrame už som teasoval aj to, že teda dnes sa dozvieme viac o tom, ako sa človek, či už dievča, chlapec, môžu stať modelkou alebo modelom, takže aj o tom viac v našom ďalšom vstupe. Saša Gachulincová je našou dnešnou hostkou a teraz prichádza skvelá hudba. A teraz o modelingu. Opäť zase prichádzame do našho rozhovoru. Saša Gachulincová je tu so mnou. Perfektná energia z teba ide, Saši. Ty si vravela, že ty vôbec nemáš rada takéto rané vstávačky. Nemám. No a ja potom čo toto? Tak. Čo toto? Ja tomu nerozumiem. Tak lebo keby sa ukludním a vypnem tú atomovú energiu vo mne, tak tu zaspím. Kto stáva o 7 ráno? Človek ideme do školy? Tak. Ale nie, akože áno, však keď idem do roboty, tak pre pána ja stávam takto ešte skôr. No a tu si tak polo v robote, lebo ty si nám prišla povedať viac o modelingu, o tom, že si začínala v 14 rokoch už vieme, o tom, že to bolo v roku 2005 už vieme, takže matematika nepustí, máš veľa už odchodeného. Blokujem si ťa, dvakrát to spomenul, tento historický moment. No tak ale poďme na to, že aké sú možno predpoklady modelky, lebo je to niečo, čo je možno všeobecne známe, ale ak náhodou teraz niekto počúva a nevie, tak nech vie. No, tak mala by si mať nejakú výšku. Prihovorám sa teda k žene a k chlapovi. Obidvom, áno. Obidvom. Mal by si mať nejakú výšku, aj ona, aj on. Mal by si mať nejaké miery, teda. A malo by z teba niečo vyžarovať. Mať nejakú charizmu. Stále platí 90, 60, 90? To nie, to... To je Baywatch, hej? Ešte kedysi dávno. To je mečiarizmus už. To som asi mohla, že? Minule som inak videla na tvoj Instagram, čo si spomínala na otváranie diaľnice. Počujem, mal to asi 500 lajkov tá fotka. Super. Úplne som si spomenula, no. Tak poďme naspäť do tej inšpirácie, hej. Takže máme tam nejaké výškové obmedzenia. Ja tu čítam, že ženy nad 170 cm, muži 183. Áno, budú teraz zase opätovne castingy Schwarzkopf Model Look. A áno, žena by mala mať vo veku od 13 do 23 rokov a mala by mať nad 170 cm a mladí muži vo veku 15 až 25 rokov s výškou nad 183. Spĺňaš?
Áno, no vek nie. Vek nie, už ani ja, do pekla. Minulé niekto prišiel takto a že či by som to nešiel skúsiť, potom som nakoniec zistil, že som moc starý a že mám nejakú gulatú hlavu a niečo, takže takto to dopadlo u mňa. Nie, nepostúpil som nikam, preto som tu v rádiu Viva za mikrofónom. Tak si ťa aspoň odfotím. Lebo mne vidno. Super, to sa teším, spravíme to tak vzájomne, potom si vymeníme tie fotky. Dobre. No, poďme k tomu tvojmu modelingu, teda nielen tvojmu, ale celkovo Schwarzkopf Elite Model Look bude mať castingy. Kedy to celé začína? Začína to 24. apríla v Bratislavskom Auparku, kde budem aj ja, tak sa na vás teším, príďte vyskúšať šťastie, vôbec sa toho nebojte, bude to sranda, bude to pohoda. A do 28. apríla je to po vlastne všetkých bratislavských mestách, no vlastne nie všetkých, ale vo všetkých regiónoch, hej, a v obchodných centrách. Neviem konkrétne, kde ostatne okrem teda Bratislavy, ale asi tam bude nejaká Žilina, Trenčín. Presne tak, aj Prešov. Košice, aj Prešov, asi aj Banská Bystrica. To už úplne nie. ale máme to takto. No tak poďme k tomu opäť, že ako taký casting prebieha. A prepáč, a bude tam ambasádorka, bude vás prevádzať týmto castingom Miška Kocianová, moja kamarátka a kolegyňa. Je to vlastne asi najúspešnejšia slovenská modelka. Top modelka Michaela Kocianová. Takže Mišku pozdravujeme a tešte sa na ňu. Tešíme, bo rozhodne sa tešíme. Po 15. to začína každý jeden deň, teda viac informácií na elitemodellook.com, tam sú tieto ďalšie informácie a poďme k tomu, čo možno sa na tomto webe nedozvedia, že ako prebieha taký casting. Prebieha taký casting, že vlastne prídeš, zobereš si asi nejaké poradové číslo, papier, pero ti možno dáme. Uvidíme, ako budeš poslúchať, ale nie. Budeš tam vlastne, že vypíšeš ten papier, meno, priezvisko, výška, vek, nejaké hobbies, možno, že študuješ, odkiaľ si a takéto podobné veci. A keď máš vlastne menej rokov, tak si tam asi sprievode rodiča a keď nemáš, tak vlastne si tam sama za seba. No a potom pristúpiš ku nám, my ťa nejako spracujeme tieto informácie, niečo sa spýtame a potom ťa vlastne ja pošlem, aby ťa Vicky, asi to bude fotiť, aby ťa odfotila a potom ti oni dajú vedieť. Je dôležité vedieť, akože rozprávať zmysluplne, keď si modelka? Keď vravíš, že niečo sa ťa opýtame, niečo nám povieš. Tak také asi bežné informácie, tak myslím si, že každý mladý človek by mal nejako rozprávať zmysluplne. A keď nerozpráva, tak sa to aspoň môže naučiť. A napríklad aj na tomto castingu. Poďme teda na teba opäť, lebo ja sa rád k tebe vraciam. 14-ročná Saša Gachulincová napísala do tohto dotazníka Elite Model Look čo? Ja som prišla a mala som nejaké číslo 153. Moja mama parkovala aj s mojou malou sestričkou a chvála Bohu si ma teda všimol Saško Jany, došla za mnou vtedy ešte bukerka, ktorá tu už teda vlastne teraz nepracuje v tejto našej agentúre, došla za mnou, že Sašo Jany si všimol, či môžeš ísť prvá, ja že jasné. Tak mám prvú fotku, že mám zavreté oči. To si pamätám. No a čo, nepamätám si akože moc, tak pýtal sa ma, že čo chcem nejako, tak asi nejaké ciele, nejaké hobbies a takéto veci. A nepamätám si ostatné veci, akože tam sa vieš, konkrétne ja neviem, tak som ukecaná, ale v niektorých momentoch si taká, vieš, speechless, takže že nemáš slov. Možno aj trošku vystrašená, čo sa bude diať? Či to nebolo úplne? Ja som kto sa bojí, nech nechodí do lesa. Hovorím, že pre mňa to bol akože splnený sen. Nehovorím, že nemám chrbtovú kosť. Mám. Takže mám chrbtovú kosť a že nejdem, že netlačím až tak na pilu, ale normálne som to brala ako moje hobby a moju robotu zároveň, čiže normálne profesionálne. Keď chceš vlastne robiť nejaký vrcholový šport alebo vrcholový modeling, tak to nie je akože už sranda. Čo to všetko obnáša? Dajme si takú teraz otázku, možno úplne že bulvárneho charakteru, ale čo bolo také tvoje najväčšie sebazaprenie, aby si mohla zostať takáto štíhla, taká pekná, precestovať celý svet? Čo to všetko obnáša? Už nezachrániš ten vek, dvakrát spomenutý. Dík, že si to pripomenula. Tretíkrát ja? Ešte do petice a ideme na pivo ranné. Vieš čo? Tak hovorím, je to robota ako každá iná, má to svoje pre a proti a v každej robote musíš dať nejakú obetu. Aj ty dávaš obetu v svojej robote, že stávaš kedy? O 5 ráno? No, vidíš, takže vieš, to isté aj ľudia v iných robotách, takže toto je, že máš tam dosť veľa stresu psychického, akože na psychiku to je tiež dosť záhul. A veľká obeta je to, že si stále sama. Cestuješ sama, si bez rodiny, bez kamarátov, bez spolužiakov,
ja neviem, keď máš frajera bez frajera, vieš proste, alebo teda v prípade chalanov bez frajerky. Takže proste je to, že si stále sama, asi ďaleko od domova. Ty si sa ako naučila žiť sama so sebou? No to nie je ľahké, vieš, ľudia unikajú niekedy do nejakej knihy, potom do sociálnych sietí unikajú, ale aj tak si na konci dňa sociálne sieti neboli. A teraz si to povedala ty. No dobre, od toho veku poďme zase ďalej. Iba proste taký ten únik. Zoznam fičal. Zoznam bol úplne v pohode. Ja neviem, tak vieš, tak veľakrát sme boli aj na modelkovských apartmánoch akože spolu s rôznymi národnostiami. My ako baby a potom si bola častokrát aj sama aj na hoteli som bola stále sama. Neviem, bolo to v pohode. Akože, keď si napríklad, že Paríži, tak už vieš, koho máš zavolať, už si tam vlastne vybuduješ nejaké tie takéto sociálnu bublinu svoju, kde chodíš športovať, či tam máš nejakých kamarátov. Je toto podľa mňa veľmi dosť podstatné. Keď si napríklad, že v New Yorku niekoľko mesiacov, tak je to dobre si vybudovať takéto, že tu chodím na kávu, tu chodím na večeru, tu mám kamošku, lebo potom sa ti tam dobre žije. No jasné. Alebo teda prežíva, vieš, na tých pár mesiacov alebo pár rokov, keď si tam. Takže cestuješ sama, ale nie vždy si sama. A to je asi dôležité. Áno. Keď má niekto papuľu, tak akože s prepáčením povedané, tak jednoducho si nájde tú svoju skupinku ľudí. Tak, ale tak to si nájdú aj kamarátky, kolegyne, ktoré boli so mnou a boli introvertnejšie, tak som im našla. Ty si im našla. Takže ak modeling niekam do zahraničia, tak len so Sašou Gachulincovou v sprievode. Tomu ver, tak ma posielali niekedy, že babu introvertnú posielali so mnou niekedy, aby som mu zobudila. A ona ma zase ukludnila. Wow. No? Wow. Akože sem tam sa to stalo, alebo že akože som sa s ňou stretla v Miláne, že boli sme spolu na izbe, alebo mali sme chodiť spolu na castingy a tak. Takže je mega halu sa počuť takto. Povedz ešte niečo si pekné povedz. Neviem, nejaký kompliment? Tak vieš čo, ideme teraz do pesničky, do tej tvojej obľúbenej od Billyho Barmana. Áno. Tak prosím ťa, uveď si ju. Dobre, že uveď si ju, potom povieš, počúvate Radio Viva a ideme na ňu. Kapela Billy Barman má nový album Galéria duševného zdravia a toto je momentálne po Karameli moja ďalšia obľúbená pesnička. Naďalej počúvate rannú show Rádia Viva dnes so Sašou Gachulincovou, top modelkou slovenskou, ale vlastne aj medzinárodnou, lebo keď už si raz top, tak už musíš byť na celosvetovej úrovni. Presne tak. No, inak to je super. Inak by si náhodou chceli ísť na casting Schwarzkopf Model Look, zoberte si aj dážnik, lebo tento príval energie, to príde ako hotová vlna, potrebujete sa trošku obrániť, alebo neopredne ešte odporúčame. Nie, nestraží. Nie, to je, počúvaj, to je v tom najlepšom slova zmysle. Ja sa budem hanbiť, vieš ako sa ja hanbím? Keď si povedala o svojom veku už asi 3-krát, ja 2-krát, teraz 3-krát, tak úplne chápem. No v každom prípade poďme ešte na tvoju kariéru a poďme na tvoje tenkrát poprvé v zahraničí. Tak prvá cesta išla do Prahy. Dobre, to už nebolo Československo? To nebolo Československo, ale tak to ako prezident Jaloník je prvý vlastne do Česka. No jasne. Tak som mala na chvíľku prezidentkou. Ale nie. Do Prahy a vlastne prvá taká veľká zahraničná, nie že susedská, bola Paríž. Tam to ako prebiehalo. No koľko si mala rokov vtedy? 14. Ten istý rok a ty sa 14-ročná sama nalodila normálne, že na lietadlo a ideš? No jasné. To musia mať top modelky, takýto nejaký špeciálny nepud seba záchovy, absenciu? Ja som asi vtedy nemala, ale ako kto má, tak sa to naučí. Tak, aby dobre bolo. No a tam to ako prebiehalo? Aké boli tvoje kolegy? Ty si mala 14 rokov, bola si tam takéto malé vykúkané dievča, alebo si bola taká sebavedomá ako teraz? Ja som zdravo sebavedomá, akože to nechápali, že Ego 3000. Vieš čo, boli tam vlastne veľa báb v mojom veku a potom aj staršie samozrejme. No, minimum tušíme, bolo 13-14 rokov. A tvoj najväčší úlet, najlepší úlet? Ako v Paríži? Nie, myslím, akože ak si tam niečo zažila, také úletoidné, tak povedz. Vtedy v tom čase to bolo, že stávaš skoro ráno, máš 15 castingov, prídeš do 10. v noci o 11. a pozeráš si do 3. ráno, kde máš ísť, lebo boli mapy. Nie Google mapy, ale mapy obyčajné a potom zase ideš spať a zobudíš sa a takto to vlastne prebiehalo stále do kolečka dokola. A keď máš vlastne job, tak akože ideš rovno na ten job. No. Ale bolo to super, ja Paríž milujem, ja som bola taký francúzsky typ. Čiže krok 1 ísť na casting Elite Model Look, hej, potom krok 2 agentúra ťa pošle niekam do zahraničia. Takto, aby som to akože pekne povedala a zoficiálnila, hej, sformálnila. Agentúra Elite Model Management je jedna z najlepších agentúr na tomto svete.
Hej, čiže je to veľká prestíž a česť, keď môžeš byť v nej a môžu ťa tí najlepší z najlepších zastupovať. Čiže to je perfektné. Takže prvé je mať veľmi podstatné dobrú akože agentúru, ktorá sa teba stará a tak ďalej, hej? Viete ale aj sprostredkovať veci, má samozrejme, kontakty. Však na to je agentúra, aby ti dala ona robotu, bo však vlastne to funguje ako taký kamoši parťaci, hej, že oni pracujú pre nás, my pracujeme vlastne pre nich, hej, že to není zamestnávateľ a zamestnanec, takýto pomer pracovný. No a normálne v podstate, keď si napríklad v Paríži alebo v New Yorku, v Miláne ideš do nejakého veľkomesta, tak teraz asi sa už až tak po castingoch nechodí stále osobne, že už sú aj internetové castingy, vieš, lebo sa nahráš a pošleš, ale vtedy to tak bolo, alebo ešte tie najpodstatnejšie ideš takto osobne, že v podstate musíš ísť za ten casting. A ten casting prebieha, že vlastne prídeš, ja neviem, je to klient, ktorý fotí džínsy, príklad, prídeš, možno sa tam vlastne prejdeš v nejakých džínach, hej, konkrétneho klienta, no a odfotíš sa a ideš domov. Ukážeš vlastne svoje nejaké fotky a ideš ďalej. Čiže základ je mať dobrý book. Hej. Základ je mať dobrý book, áno. A práve tie prehliadky a magazíny ti robia tú prestíž. Ti vlastne robia dobré meno. Tak si buduješ akože to meno. Jasné. A potom sa už niekedy stane aj taká situácia, že ti len tak zavolajú, že hello Sáša, neviem kto je tu, nejaká super známa svetová značka, ani nechod na casting, rovno ťa chceme? Stalo sa. Aj to sa stalo, áno. Že ahoj Sáša, mám pre teba 1 000 000 eur. Nie. 1 000 000 forintov. Robím si srandu. Áno, to sa stalo, jasné. Napríklad známa svetová značka, teraz taká fiči medzi mladými, tak ma doletela normálne na casting aj do Paríža. Že chceme ka našou, tu je letenka, bam, už som bola v Paríži na castingu. Wow. Ale potom som nakoniec tú show nerobila. Tak, chápeš? Aspoň si bola v Paríži, ako keď som nebola miliónkrát. Aspoň do Paríža, ráno tam, večer naspäť. Posadila som si zo pár desiatok hodín na castingu a išla som domov. Neuveriteľné. Tak poďme na to, už sme teda inšpirovali ľudí, dievčatá aj chalanov, že aké to je aj náročné, ale zároveň aj veľmi naplňajúce robiť modeling. Je to super, ale to musíš akože chcieť. Že je tam, akože je dobre, keď to je tvoj nejaký aj sen, aby si mala ten drive. Hej, nehovorím, že bez drive to nedáš, ale je to super, keď máš ten drive. Tak poďme ešte chvíľku zadržme s tým Elite Model Look. Ešte rýchlo na teba otázky. 2. Ako najdlhšie si stála? Keď si niečo prezentovala. Normálne, že ako najdlhšie si stála. Tak 16 stráž stojí 2 hodiny, potom sa menia. Hej? Tak či si to mala aj ty tak nejako, že rekordne? Chore, to by som nedala. To je dovidenia. Akože viem, jasné, ale ja som taký neposedný človek. No keď spím, tak sa moc asi nevyberiem. Alebo v lietadle, keď spíš 10 hodín, tak sa tiež moc nechceš hýbať. Toto vôbec nemám očakované. Dobré otázky ináč máš. Ďakujem. Povedz to prosím môjmu šéfovi. Poviem, aj výborný hlas, aj artikulácia. Mám sa od teba čo učiť. Dobre, teraz som začervenaný. Nejak to prekusnem teraz, hej, a poďme teda ešte na ďalšiu otázku, že úplne najdlhšia prehliadka, ako si kedy zažila. Neviem, že koľko je bežné, že 5 modelov odprezentovať, alebo 10? Vieš to, bežné je tak 1, maximálne 2, hej, ale najdlhšia, čo sa týka akože čakania a celkových týchto, tak to bola moja prvá najväčšia prehliadka Prada Exclusive. Som tam bola asi týždeň v kuse na castingu. Normálne, že týždeň som si odsedela casting. Wow. Lebo tam akože bol tam veľa dievčat, alebo mal veľa kôl? Nemal veľa kôl, tam proste bol celý svet, vieš, a nevedeli sa rozhodnúť, fakt sa tam sadol o 9 ráno a o 10 si odtiaľ vychádzal. Normálne, fakt. A potom do toho si niečo skúsili na tebe, akože kvázi ešte, že aj fitting, aby akože videli to oblečenie na tebe, potom zase si sedela zo pár hodín, no to bolo peklo. Že skoro týždeň v kúse. Ako si ty vytiahla späť tú energiu? Akože ty s tým úplne nemáš problém, ale keď si predstavím, že od 9. dajme tomu do 9. večera, že vtedy ťa práve zavolajú po 12 hodinách sedenia a čakania donútra, tak to je, ako sa to dá? Tak mala som ich poslať kade ľahšie, čo si myslím, že som asi aj urobila, ale nemala som s tým problém, ale akože neviem, tak to je fashion business, vieš, tam fashion business není robota 8 to 5 alebo od 8 do 5. Fashion business proste tam robíš aj piatky, aj sviatky, aj ako teda iní ľudia v iných robotách, ale akože aj my robíme, že nepoznáme, že niekedy vieš, že človek si povie, modelka, tak tá určite sa nezobudí pod
pod 1 000 000 eur v úvodzovkách a robotka iba sa odfotí, no tak to tak asi moc nevyzerá. Väčšinou to je, že stávaš o 5 ráno, aby si stihol lietadlo, prídeš si úplne rozbitá na nejaké fotenie, lebo proste si nevyspatá a fotíš celý deň 12 hodín, potom zase sa niekde premiestňuješ, potom máš castingy a musíš dobre vyzerať. Akože vieš, že nesedíš za počítačom a nerobíš robotu, že je to vlastne jedno, ako vyzeráš. Si vlastne, hej, si vlastne situovaná, aby ten vizuál akože si nejako reprezentovala, takže normálne, že hlava do ľadovej vody a ideš tak posťahovať všetky pory aj opuchliny. Tak hádam, sme vás takto dobre navnadili teraz na to, že sa oplatí byť modelkou. Je to super, poďte do toho. Je to fakt, že akože jasné, budú tam aj ťažké chvíle, nebudeme si klamať až tekliuška, ale je to akože nájdeš si proste kopu priateľstiev, naučíš sa reč, alebo rôzne teda iné reči a spoznáš svet a akože fakt je to vymakané. Aj keď to vlastne naučiť teba, takú možno sebavedomie ti to dá, proste sebahodnotu si nejako uvedomíš lebo veľa báb, akože vieš, začína také šedé myšky a potom sa z nich stanú také krásne labute, vieš, čiže super. To je super. A chcete aj vy takto rozkvitnúť, tak v ďalšom stupe vám povieme, kde a kam máte prísť, kde sa máte zastaviť ešte vlastne budúci týždeň. Do konca apríla to stíhate, takže počúvajte aj naďalej. Saša Gachulincová, našou dnešnou hostkou v Rádiu Viva, posledný krát v rámci tejto hodinky, takže Saši, teraz už máme posledné možnosti povedať niečo rozumné ľuďom, niečo rozumné konkrétne o súťaži alebo skôr castingu Schwarzkopf Elite Model Look. Odkiaľ si vlastne vzýšla aj ty? Áno. We made you. Schwarzkopf Elite Model Look bude mať castingy 24.4. v Bratislave v Auparku, 25.4. v Trenčine v Laugaricio, 26.4. v Prešove v Eperii, 27.04 Košice OC Optima a 28 apríl Žilina OC Mirage. Takže tešíme sa na vás a určite prídite. Ty budeš len v tom bratislavskom s Miškou Kocianovou, alebo budeš aj v tých ďalších? Ja budem asi iba v tom bratislavskom. Neviem, či nemôžem byť asi v Žiline, lebo vtedy už som v robote v Prahe. Takže, hej, Žilina, Trenčín by sa ešte nejako dalo. Tak uvidím, ale Bratislava, asi v bratislavskom. Tak podľa toho, aký Bratislava zanecha dojem, akú energiu pošle smerom k tebe, tak možno prídeš aj ďalej. Tak, presne, tak prídite mi dodať energiu a ukázať sa nám všetkým a skúsiť svoje šťastie sa vlastne stať top modelkou. Zajistiť si budúcnosť, normálne. Akože je to Trína som tak, Trína, Strina. Všetky vybrané slova pod C a S, ale nie, my sme tu jaká dneska humorná partička, ešte nekončíme, ešte tak hodinku to môžeme byť. Áno, ak si baba, ktorá má 13 až 23 rokov a výšku nad 170 cm, alebo si chalán, mladý muž, vo veku 15 až 25 a výšku nad 183, tak ťa veľmi radi uvidíme na castingu Schwarzkopf Elite Model Look. Rok sa s rokom stretol, prídi skúsiť svoje šťastie. No a samozrejme viac informácií na elitemodellook.com a je tam aj odklik u nás na Facebooku na Instagrame Rádia Viva, takže ak chcete, tak zavítajte aj tam. No a tam som dal dnes aj otázku na teba, Saši, alebo teda výzvu, nech sa ľudia teba pýtajú otázky, tak mám tu také... Došla nejaká o 7 ráno, keď si to dával? Také 3 tu mám, tak hádam aj 3 sú dosť, čo som vybral. Je moje obľúbené číslo je 3, tak daj. Perfektne. Takže Peťa píše, ako brali v škole, keď si sa stala modelkou? Moc som to akože nehovoril, no musela som, asi niektorí vedeli, ale hej, ale napríklad na výške to nevedeli až dokým som nezoštátnicovala a na Gimply to vedeli aj na ZDŠke, hej, lebo to sa tak bohužiaľ, keď si stále preč nedá akože naciť nejakú duplikantku svoju. Niektorí boli v pohode, úplne to brali úplne OK a niektorí samozrejme slovenská národná vlastnosť závisť. Takže ako ktorý. Ale ja som to nejako neriešila. Aj si to niektorí nejak doberali, že to je, vieš, taký ten stereotyp, že... To ja by som si ich upratala. To je asi, akože, ja nemám s týmto žiaden problém. Nepochybujem. Akože asi hej, ale
Skôr si ma akože doberali v tom, že jasné, Saša príde, my tu máme také tie 5 minútovky, vieš, také, ktoré nepredvídaš a Saša príde a je to všetko v klídku, no tak nebolo to tak, lebo vieš, keď musíš stíhať s učivom aktuálnym a potom ešte 3 mesiace dozadu, čo si tam vlastne nebola, tak a máš všelijaké aj skúšky súkromné, tak je to také akože na figu borovú, no ale zvládli sme to nejako. Opäť, že marketing na to byť modelkou, chce to vždy aj veľa práce po každej stránke. Tak poďme na otázku od Jarky. Mám nejaké šance, aj keď som už staršia? Ako skúsiť šťastie môžeš, samozrejme. Možno motika vystrelí. Akože poznám aj kamoška, začala v modeling až v 18 rokoch, čo keď ja som začínala a mala som tých 13-14, tak som si myslela, že v 18 budem ty kokše už na dôchodku. Že to už je taká stará žena, takže a kamoška vtedy začínala, bude mať Kristove roky a ešte to stále nejako fičí. Tak poďme ešte na Jozefa do tretice. Mám dceru, ale ona nechce o modelingu ani počuť. Čo by som jej mal povedať, aby som v nej zbudil záujem? Ja by som odporúčila rodičia, nechajte decka, nech si plnia svoje sny. Není vôbec dobré ani zdravé, hlavne pre to dieťa, keď rodič žije ten sen za tú svoju dceru alebo za tú svojho syna, pretože potom na ňo vyvíja tlak, ktorý psychicky veľký a potom to dieťa trpí, nie ten rodič. Ale keď chceš, zbudiť záujem, zober bábätko a prídi na casting. Zober dceru a prídi na casting. Nech to vníma už od malička. Vníma už od malička. Nákupné centrá, modelingové móla, fotografii, dotazníky, tak toto všetko vás vlastne čaká. A dostanete určite aj darček. Ja sa vždy teším, keď idem na casting Schwarzkopf Model Look, akože do poroty, alebo akože pomáhať, lebo ja vždy vyfasujem buď nejaký šampón, alebo suchý šampón. Vždycky z toho naberem aj 5 kusov a potom mám na celý rok vystaráno. A dnes si ktorý použila? Dnes mám fresh, úplne... Mám nádherne voňavé Saša Gachulincová si práve vlasy. V štúdiu rozpustila vlasy a tým pádom ja musím teraz ukončiť toto vysielanie, lebo toto už nezvládam ani ja. Ďakujem, Saši, že sú dnes bola spolu s nami. Ďakujem aj ja moc krásne za pozvanie a choďte na casting ľudia a držte sa, buďte k sebe dobrí. Ja len doplním, ak ste náhodou nestihli celý rozhovor s Alexandrou Sašou Gachulincovou, tak môžete už o pár hodín, možno nejaký deň, 2 počúvať tento rozhovor aj na YouTube alebo v podcastových aplikáciách Rádio Viva, to je samozrejme aj náš názov na týchto sociálnych sieťach. No a teraz si dáme skvelú hudbu. Saši, počula si už niekedy John Mero alebo Lonis? Pusti hudbu a potom ti poviem. Je to taká naša nakopávka na piatok, takže ešte raz ďakujem, že si tu bola a my sa počujeme opäť v pondelok. Bez Sašky, ak náhodou budeš chcieť pokojne. Príde o 6 ráno, že Rádio Viva, dobré ránko. Pekný piatok, alebo teda pekný dník. Čaute.